Ahoj, volám sa Hubert a z tohto miesta by som vám rád predstavil sériu Predator od značky Libralux. Začíname. Chcel by som sa dnes zamerať na všeobecné predstavenie troch druhov nástrah, ktoré sú momentálne dostupné v predaji práve zo série Predator. Hovoríme tu o Embryon Twisttail a o Embryon Shad a o Kraken Shad. Tieto nástrahy sú momentálne dostupné až v 9 farbách, ktoré sme overili. Takže určite úspešne ulovíte ostrieže a budete mať naozaj dobré výsledky. Tieto nástrahy sú navyše momentálne dostupné vo veľkostiach od 1,75 palca až do 3 palcov. V sérii Predator sme sa čo najvernejšie zamerali na to, aby sme napodobnili to, na čom dravce lovia, teda imitáciu malých rybiek. A musím priznať, že tu máme skvelú ponuku, pretože v takejto balíčke nájdeme od 8 až do 12 našich predmetov. Všetko závisí od toho, akú veľkosť potrebujeme. Vďaka tomu, že máme 9 farieb, vždy sa prispôsobíme podmienkam pri vode, vďaka čomu budú farby ako horúca oranžová a horúca žltá ideálne v podmienkach, keď voda nie je príliš čistá a chceme, aby naša nástraha bola dobre viditeľná. Naopak, farba 003 sa ideálne hodí do podmienok, kde je voda dobre presvetlená. Tieto dravce sú opatrné, ale keď uvidia nástrahu v takomto prirodzenom odtieni, určite ju neprehliadnú. V sérii Predator sme použili úplne iný materiál, než ste mohli vidieť v prípade série Pstruh. Je úplne iný, ale stále plávajúci. Navyše sú tieto nástrahy nasiaknuté rybím arómom, čo zvyšuje našu účinnosť pri vode, vďaka čomu môžeme loviť aj tie najospalejšie dravce, ktoré nie vždy majú chuť na lov, ale práve kombinácia tohto materiálu s ideálnym napodobnením rybky v kombinácii s traktorom je ideálny recept na úspešný lov rýb. Séria Predator je neuveriteľne univerzálna. Môžeme ju nastražiť rôznymi spôsobmi, ako je obyčajná jigová hlava, ale predovšetkým aj čeburačka, nedrik, jigrik alebo iné metódy, ako sú dropshot či bočný trok. Určite sa osvedčia pri vedení týchto nástrah a vďaka tomu sa vždy prispôsobíme chuťam dravcov, ako je ostriež. Hoci hovoríme o troch druhoch nástrah, musíme priznať, sme pripravení na každý spôsob lovu. Čo tým myslím? Taký Kraken Shad sa určite ideálne hodí, keď chceme veľmi loviť ryby z opadu. Jeho štíhla konštrukcia umožňuje, aby už pri najjemnejšom zaťažení účinne lovil veľké ostrieže. Naopak, Embryon Twisttail a Embryon Shad nám umožňujú viesť tieto nástrahy aj rovnomerným a stabilným tempom, čo je veľmi efektívne. Zvlášť pri embryóne musíme zdôrazniť toto väčšie zhrubnutie v oblasti brucha, čo spôsobuje, že táto nástraha má neuveriteľne skvelý pohyb do strán. Navyše s týmto chvostíkom robí naozaj veľa rozruchu už počas rovnomerného vedenia, určite veľmi ale najväčším kráľom jeho stabilného vedenia, ako to ja hovorím, je Embryon Twisttail, ktorý nám umožňuje najjemnejšie lovenie pri veľmi pomalom vedení. Táto nástraha už pracuje vďaka práve tomuto chvostíku a vďaka tomu prehľadávame miesta pokojne, loviac a hľadajúc naozaj vyberavé, lenivo sa klmiace ostrieže. A ak hovoríme o šťukách alebo zubáčoch, už teraz vám môžem oznámiť nástrahy, ktoré prídu túto jeseň, a to Kraken Shad, Embryon Shad a Embryon Twisttail vo veľkostiach od 4 do 8 palcov. Určite, ak chcete byť v obraze s našimi novinkami, musíte sledovať naše sociálne médiá, ako sú Facebook, Instagram, YouTube alebo účet na TikToku, na ktorý vás obzvlášť srdečne pozývam. Ak potrebujete viac informácií alebo ste zvedaví, čo pre vás pripravujeme, určite navštívte stránku www.libralurs.com, kde nájdete náš aktuálny katalóg na sezónu 2024-2025. Tam nájdete okrem informácií o nástrahách aj spôsoby, ako ich nastražiť, aby ste úspešne lovili dravce. Uvidíme sa v ďalšom materiáli.